Chlapi nám vybehli, už sú na základni, robia svoje, košík je tam, naberáme vodu. Zatiaľ to vyzerá veľmi dobre a už aj tlačíme. Rozdeľaš na svojej pozícii, počkáme si ešte na prvého útočníka, ale myslím, že 12 dobehne. Aj keď je tam dosť zamotaná hadica. Ale ľavý terč svieti, už aj pravý výsledný čas 22:19.